No proste nás okradajú. To znamená, že máme predstavu takú, že tí najmenší drobní podnikatelia, tí živnostníci alebo strední podnikatelia, ale nevadí, kľudne majú 200-300 zamestnancov. 16% daň. Aby konečne tí ľudia mohli si vydýchnuť a mohli niečo zarobiť. A to, čo tých 16%, čo znižíme a stratí sa z toho rozpočtu, ja tvrdím, že aj keby všetci mali 16%, tak sa nič nestratí. A poviem vám prečo. Preto, lebo tí ľudia začnú platiť dane. Keď je to 20, 23, 25, tak ľudia začínajú optimalizovať, začínajú špekulovať, ako nezaplatiť tú daň. A keď je takáto nízka, tak sa mu to neoplatí, lebo optimalizácia stojí okolo 10 až 12%. Niekedy 15, ale 12% optimalizácia stojí vždy. A teraz keď si mám rozhodnúť, že ja budem čistý, že môžem dobre spávať, dám 15, 16, dám tú daň, tak nebudem špekulovať, že a čo keď ten Jano má na traje, alebo čo keď to praskne za 13%, to nikto neurobí, chápete ma? To znamená, že tie peniaze tam do toho štátneho rozpočtu prídu. Ale potom zdaníme oligopoly. Prepáčte mi, vás trápia, že banky majú 100 miliardové zisky? Asi vás to netrápi. Veď vyplatíte tie poplatky. Prevedete peniaze, zaplatíte poplatok. Vyberete si, zaplatíte poplatok. Dojdete do banky, zaplatíte poplatok. Ja na nich serem. Ja na nich serem. To je oligopol. A čo sú? Banky, mobilní operátori, všetko by som dal 33% dane. Nech to pekne zaplatia. Nie, že to vyvezú potom do Anglicka, do Nemecka, do Rakúska, kadetade. Mňa to netrápi, že nejaký, prepáčte mi to nejaká nadnárodná firma, nejaká banková, a nakoniec to aj tak je ten Rothschild na konci dňa. Ale to je, mňa nezarobí, tak nezarobí o polovičku menej. Mňa vôbec netrápi. Zdaniť. No a potom sú tie monopoly 50% vybavené. A keď to už aj uchmatneš cez to všetko a chceš to vyviezť do daňového raja, tak ti zoberieme obratovú daň, ti dáme, alebo tú vývoznú, to je jedno. Nájdeme spôsob. A zrazu bude peniaze na všetko. Viete, my nemáme problém zaplatiť sestry, lekárov, učiteľov. My nemáme peniazy na Slovensku dosť. My nemáme problém nasytiť obyčajných ľudí. My máme problém nasytiť oligarchiu. To máme problém. A keď každý rok vyvezú niekoľko miliard slovenských eur von, tu na zarobených, takto to myslím, zarobených tu a vyvezú to von a uložia to či Belize, či Monako, alebo Bahamy, tak to tu na chýba v tom sektore. To naozaj chýba, keď to robíte 10 rokov, no dokiaľ to fakt chýba. To je ako keď začnete vlastný rozpočet dochudobňovať a brať z toho, však to poznáte, máte nejaký príjem, dajme tomu 500 eur, 1000 eur a teraz každý mesiac odtiaľ niečo chmatnete, tak zistíte, že ste už len zadlžení. A toto robia oni s našim národom, s vami všetkými toto robia.